dvakrát hru od Štefana Kršku s brokovnicou na manžela. Je to situačná komédia, ktorá vykresluje pohlavie v opačnom svetle, čiže muž varí, perie, upratuje, zatiaľ čo jeho žena sa nudí a pohŕda ním. Dochádza až k tomu, že ho vyhodí z bytu a chce sa s ním rozviesť. Hra je plná humorných situácií. Veríme, že sa dobre pobavíte. Skôr však ako začneme, spomeňme si na Zdenku Roštekovú, ktorá bola členkou nášho ochotníckeho súboru a ktorá 15. januára tohto roku dohrala svoju životnú rolu. Priekol som ako pes na svojho pána. Hľadaj si, sme na dobro skončili. Nebudem tu spieť takejto nemeho v dome. Strkaj do mňa, poriadného človeka nemáš za nič. Mama, nechoď cirkus, ľudia sa pohoršujú. Nemáš v sebe ani kúska citu. Nech sa pohoršujú. Čo ma je po ľuďoch? Aspoň sa poučia z môjho prípadu. Aha, pozrite sa naň. Je to vôbec muž? Len si ho dobre všimnite. Strašiaka do vaku. Robíš divadlo, mama, na čo to všetko? Ľudia majú radi divadlo. Najmä keď sa odohráva na ulici. A hlavne keď sa ich netýka. Cudzia bolesť nikoho nedojíma. Cecilka, aniel môj drahý, už nebudem variť, ani vypekať. Všetko ti urobím povoli, len ma neodháňaj. Pomockám zem, po ktorej chodíš a ak bude treba, aj sa na teba poviem. Počujete ho? Cíkľavku! Vraj sa za mňa povie. Tento pokoja-zlovný človečik neoblíži ani kuraťu. 25 rokov sa snažím z neho urobiť chlapa. Všetko márne. 25 rokov sa ma drží za sukňu. Za celých mizerných 25 rokov nevypil ani len za kalištek vína. Keď mu fúkne pod nos cigaretový dým, zakolíše sa, odveje ho ako púpalu. Keby som ho nepožiadala o ruku, toto nemeho a dodnes neožení. Dobrí ľudia, neverte jej! Prekrúcaš, Cecilka, ja som ťa požiadal o ruku. Čo ste ma vytrasie? Vidíš ho, Ela? Človek sa ho len trošku zatrapí a už sa zakucká ako bábätko. Mama, prosím ťa, ale žiadne násilie. Akéže násilie? Nemôžem sa ho poriadne ani dotknúť. Rozsype sa mi ducha. Ty sa do toho moja decha nechceš. Nechceš, aby si prežila v manželstve rovnakú kalváriu ako ja. Áno, ženy, pred mnohými rokmi sme sa domáhali rovnoprávnosti. Je to veľká emancipácia. Sedí doma bez roboty. Zožieram sa od nudy. Všetko za mňa porobí. Upletie, navarí, ožehlí. Keď som pridájala moju malú, túto Evu, vrhal na mňa závislivé pohľady, špekuloval, ako zobrať na seba ešte aj túto povinnosť. Nie, čo som sa to len dožil. Nebehákaj, nesmokli. Tu máš, vysniakaj sa. Aby som z toho nič nerobenia nevyschla na kost, prihlásila som sa do sveta. Niečo sa musela robiť. Úspešne som absolvovala polovnícke skúšky. Odvtedy od zlosti pielam všetko, čo je mužského rodu. Jelene, srnce, medvede. Odkedy som sa vydala, môj život sa stal neznesiteľne pokojným. Za celé tie dlhé roky nejaký škandál. Keby bol býval aspoň susedovi okná porozbíjal. Rozbijem, Cecilka, ak chceš. Pre mňa za mňa podpáli moje garáž. Mladé reči, to už poznám. Nedávno nám susedovie sliepky pustošili celú záhradu. Hovorím, rovne často chávediu, lebo vystrielam. Už som aj brala brokovnicu. Ale on nie.
Začal prosíkať, skúvíňať. Nie, rob to, Cecilka moja zlatá. Na čo toľko priekov? Odlož ten vínomet. Vybavíme to aj bez priekov, však? Aj vybavil. Začal behať po záhrade za sliepkami. Vykrikoval na ne. A dokonca na ne ešte aj kotkodákal. Kotkodákal, až kým na ňo nevyskočil susedovie kohút, nedodriapal nožu jeho lešvinu. 2 týždne chodí obviazaný ako kalika. Až mám strach, že mi ho predpíšu do predčasnej invalidity s diagnózou dodriapanie od kohúta. Tak som si ja pri ňom užila. Úfala som, že mi bude aspoň neverný. Začal chodiť do susedov. Býva tam taká statná vdovička. Zvedavosť mi nedala, tak som sa išla jeden večer pozrieť, čo tam reku tento môj milý stvár. Prizriem cez okienko, pridržavám od susedu okolo prst. Prizriem lepšie, no skúša si krčíkanie, je to, povedala som si, no, takú chápu, ja si nestrpím, radšej chodím do horárny kamera a budem strážiť naše lesy. To nerobíš, Cecilka moja drahá. Ale robím, vychoval si do mňa tvrdú ženu. Mala som ti porobiť aspoň zo 6 detí, čo by si ma zamestnal. Miesto toho máme jedinú dceru. Za hanbu. Ja som ti na hanbu, mama! No, ešte môžeme mať kopu detí. Teraz na týchto tvojich denklavých nohách sa dobelháš tak akurát v kusporáku. Najkrajšie roky svojho života si premárnil pri rúre. Veru tak? Veru tak, pri rúre. Ďakujem aj za to málo. Tvoje pohľadenie mi spôsobuje rozkoš. Človek ho hlavne odsadí, ešte poďakuje a utiahne. Počkaj, ukážem ti, či som úplne neschopný. Nájdem si inú a požiadam o rozhovor. Keď sa z teba stane poriadny chlap, potom sa mi môžeš ukázať na oči. Nájdeš si inú, ktorá že by ťa chcela. Mňa? Opýtaj sa aj tu, či by ma nechceli. Pozri, koľko je tu žien. Však, pani, ale aj vy by ste si ma zobrali. A viete mi povedať také krásne. Vzorky pletiem, ty! Ľudia, nepočúvajte ju a harpuje tu! Nemala si až tak, mama. Budeme ľuďom na smiech. Joj, netráp sa, dievka moja. Každý má dosť svojich starostí. Život to zle zariadil. Sú ženy, ktoré ani nežijú. Skôr životia pri svojich mužoch. Tí sa im flákajú po krčmách. Míňajú groše. Behajú za inými. Opak toho tvojho starého. Keby sa tak našiel voláky, kupiču víne, čo by skrývil tieto zväzorky. Tam by potom boli chlapi. Fantazíruješ, mama. Hlavnému továrovi sa len to stane sníva. Ale poďme domov, dievka moja. Čaká nás veľké pranie. Zachovajte pokoja rozmaru. Videli ste, čo sa tu pred chvíľou odohralo. To týka sa to najmä žien. Strašne poriadne východy, aby niektorá z nich neunikla. Ženy začínajú byť pre nás veľmi nebezpečné. Žiadam preto tu prítomné dievčence, matky a staré mamy, aby do 5 minút odovzdali zbrane usporiadateľom. Priniesli. Tak čo? Ako vidím, žiadna. Muži, majte so mnou porozumenie. Ide o vašu bezpečnosť. Týka sa to najmä toho, že ženy, ktoré tu priniesli brokovnice, vzduchovky a ihlice na štrikovanie, aby odovzdali usprejateľom. Mrzelo by ma, keby tu v priebehu predstavenia vznikla nejaká prestrelka. Muži, majte sa však na pozore. Oponu, prosím.
prosím. Vstupte! Ako môžete nezapnuté? Ženska, nič iné mi k šťastiu ani nechýba. Nie je, dvere do predsiene sme priliehajú, silno sa zaprite. Zaprali ste sa viac, ako bolo treba. A nepovedali by ste mi láskavo, do čoho som ju mal rozrobiť? Hádam nie do polievkovej misii. Vyvedzte si na dare cedulu, koľko končí síl na návštevne použiť. Tak by som sa aspoň neocikla v tej brečke! Moment, to je solidná bytová farba, nejaká brečka. Presvedčite sa pri praní. Prepáčte, veľmi ma to mrzí, no mali ste si dávať pozor. Čo hovoríte? Je mi vás ľúto. Za to si nič nekúpim. Čo hovoríte? Pekne vítate svojich hostí. Čo ste spadli z mesiaca? Nedívajte sa na mňa a vymyslite niečo, lebo ja skladujem vás. No čo viem, stratili ste reč? Prepáčte, nečakal som návštevu. Nemohol som vedieť, že do tej baničky. Zlezte z toho rebríka a pomôžte mi vyčistiť šaty. Čo s tým? Nada, pewnie. Čo hovoríte? Nenamáhajte sa, vypol som tranzistor. Náš tranzistor môže byť ukradnutý aj s vami. Iba čo ste to rozmazali, mi hnešika! Ak ja aj babrák akýsi, ale ste mi pomohli. No, môžete mi poradiť, čo mám teraz robiť? Aj keď nerád, ale poradím vďačne. Vďačne alebo nerád, rozhodnite sa. Máte dve možnosti. Vysypte ich konečne. Môžete odísť. Zostať a vyslieť sa. Kto je? Vy si trúfate, čo sa urážate? Čo ste sa nikdy nevyzliekali? Sovička jeden! Nechte sa vyhodiť, vyspievať! Vy nedovolujete si priveľa. Protestovať môžete, aj tak vám to nepomôže. No, len viernejšie, slečinka. Slečinku by ste si zaslúžili tretiu. Bohužiaľ, nejde to. Bolia ma už dlane. Dve facky na zoznamenie by hádam stačili. Tomu všetkému vo vlastnom byte. A od cudzej ženy. Veď to je až vyše práva. V cudzom byte spadnúť do detskej vaničky a k tomu všetkému oblečená. To si myslíte, že je nič? Práve o tom hovorím, oblečená. A vy hneď pimbáci a písala po ušiach. Nechodím na návštevy v plavkách. A už vôbec neúradne a v takomto počasí. Tak či tak, vyzvieť sa musíte. A ak si to chcete vybrať. To je rada starého mládenca. Alebo rada vašich chlípnych predstav. Nič podobné. Už som vám povedal, že som starý mládenec. A poriadny. A vravím, ženy nikdy neboli moju silnú stránku, no ináč by som bol už ženatý. A po dnešku na ženy asi úplne zaneviem, slečinka. Už som vás na tú slečinku raz upozornila. Som Eva. Prepáčte, súdružka slečinka Eva. Facky mi spôsobili len život, teraz ja neviem, čo hovorím. Ak každej strkáte pod nohy takúto nástrahu, čudujem sa, že vôbec ešte žijete. No. A pozrite sa, čo ste spôsobili. Moje najlepšie šaty. Ako sa teraz ukáže na ulici? Prestaňte s tým plakaním. Upokojte sa, prosím vás. Ja za to predsa nemôžem. A kto? Za tie šaty som dala 700 korún. Svoj dvojtýždenný plat. Nevňukajte. Veď
mám poistený, škodu vám nahradia. A co to povie? Škodu vám nahradia. A čo teraz? Budete musieť upustiť z vašej záležitosti voči nežnému pohlaviu a pritieliť ma, dokým sa nedotvie. V poriadku, nejako to s vami vydržím, len prestaňte s tým zvykaním. No. Mám to starosti zo sebou naozaj. Nechcete si radšej sadnúť, kým... Povedzte aspoň niečo. Nie som veľmi zhovorčivý. Adam, bude najlepšie, ak sa dáte ozaj hneď do poriadku. Tu máte deku. No, sú 3 hodiny. Keď sa teraz uťahnete do kúpeľne, ešte mám aj šaty do večera vysknúť. Ďakujem za radu a ochotu. Dúfam, že toto nedobrovoľné väzenie prežijeme obidvaja v zdraví. Pevne verím, hoci moje líca tvrdia opak. A čo vás ku mne privádza? Lepšie povedané, čo vás pohnalo do tej vaničky? Prestaňte vtikovať, lebo vám to tej šprty naučím hlavu! Pozor, pozor, násilia už bolo dosť. Chvíľu plačete, potom ste zlostná, typická žena. Roznášam obyvateľom našej štvrte formuláre. Ide o sociologický výskum nášho kraja a takto to dopadlo. Och, ešte šťastie, že mi tie papiere vyleteli z rúk. Pozbierajte mi ich, prosím vás. V poriadku, len choďte ďalej od rebríka, začínam sa vás báť. Vaše papiere mali viac šťastia ako vy. Sú neporušené. Meno, priezvisko, rok narodenia, stav. Ja som stal slobodný. Chceli si povedať slobodný grobia. Však rubriku pre grobianov tu nevidím. A vy ste sociologička? Zvedavosti škodí kráse. Pozrite na mňa. Mne neuverie. Tu máte. Čo mi neustále strkáte pod nos tú deku? Veď aby ste sa mali to čo zavaliť, keď budete v tej kúpeľni, tak ako si to one. Čo one? Chápete? Ako si nechápem. Keď budete predsa v tej kúpeľni, to ako si to... Niečo sa vám stalo? Keď sa vyzlečujete, poslúži vám táto deka. Hovorte jasne vy ako si. Nemáte šupan? Odkedy som kúpil auto, nemám ani šupu. Kúpte si aspoň to 100 šupanov, aby ste im mohli ponúknuť každé práva letí do tej vaničky. Ty kavalier! Zle ma definuj. Rozdiel medzi mnou a kavalierom je značný. Dám sa poučiť. Kavalierom skáču ženy do náručia. Mne do vaničky zvážia. Život nie je iba znamienka, ako dostať ženu z vaničky do vane v kúpeľni. Nič podobného, už som vám povedal, že som starý mládenec. A poriadny. Adam bude ozaj najlepšie, ak sa uťahnete do tej kúpeľne, lebo nevysknete ani do rána. A nevodíte do práčky, mohlo by to zle dopadnúť. Gratulujem! Máte pravdu, po vašich fackách sa mi aj zaiskrilo pred očami. Haló? Haló, ozvite sa, počujete ma? Eva Adamová. Nie som pre vás žiadna Eva Adamová, mladý muž. Čo ste povedali? Áno, mladý muž som povedala. Vraj mladý muž. Ak mi to povie ešte raz, tak sa zrebrím z tohto reči. A
Nemám vám náhodou pomôcť, mladá deva milá Eva. Radšej sa to až sama vypásni. Mali ste pravdu. Cítim sa byť vinný. Je to skoro až moja povinnosť, aby som vám pomohol. Len zostaňte tam, kde ste. A pustilo to? Našťastie sú tí farby amatérsky namiešané. Tak ďakujem za uznanie. Ale môžem ich vyvesiť tu? Pre pána Jana, len sa nevešajte. Nechcem mať opletačky s políciou. Šaty. A šaty áno. A zapnite si ohrievať. Už sa stalo. Môžem ísť za vami. Tu sa nedá dýchať. Neustále vám vyteká veľa voda z kohútika. Ak ste v poriadku, niečo ešte vydržím. Nevhodne oblečená. Skôr nevhodne zahalená, no. No poďte, zde som svoje väčšie otrasy. Pozrime sa. Čože to k nám prišlo? Ste to vôbec vy? Nesmejte sa. Chvíľku potrvá, kým mi presknú. No možno to potrvá dlhšie ako chvíľku. Podľa čoho súdite? Záleží od toho, akou rýchlosťou sa bude odparovať voda z vašich šiat. Ja keby som bol vodou, neodparím sa vôbec. Ale našťastie ňou nie ste. Prestaňte sa škľaviť. Slúži vám tá deka? Maria! Vyzeráte ako Venuša. Ešte som nevidela zahalenú Venušu. Tak aspoň ako Venušino čaro. Kde sa vo vás berie toľko humoru, človeče? Pýtala som sa, či ste maliar. Hľadáte matierača? Iba sa informujem. Čo s ňou? Ale že by ste boli takrát zábavní, nemôžem povedať. Vaše vyspevovanie mi už lezie na nervy, viete o tom? Jediné potešenie, ktoré si môže dovoliť starý mladinec. Väčšinou bývam sám a tak si aspoň spievam, aj keď nemám sluch. No sluch teda nemáte, to som zistila. A karty máte? Nehazardujem. A čo robíte, ak práve nehazardujete? Ak nehazardujem, tak práve riskujem. Nechápem. Riskujem pás rebríka, ak budete naďalej dopiecať. Vykajte na mňa farbu! Však chodte ďalej do toho! Tá deka je moja. Máte pravdu, deka je vaša, ale hlava patrí mne. Čím sa vám ja samotnári vášho typu? Dieťatko milé, nikdy sa nenudí. Počkajte, teraz mi prišlo na to. Viem o jednej spoločenskej hre. Hra na zálohy, poznáte? Som samé ucho. No, lenže vy nie ste pre mňa rovnocenný partner. Ale... Pri prvej prehre prídete o deku, a čo potom? Ak si myslíte, že ste vysoko, kopnú do toho rebríka a ste na zemi aj s ním. No prosím. A sme tam, kde sme boli. A čo vy ovládate okrem fackania a násilia? Vy teda hovoríte, že by som o tú deku prišla. Akú hru to navrhujete? Dajte sa prekvapať. Ale čo, ak vy prídete o nohavice? Nič sa nedie, ja mám ešte treninky. A budete dlho maľovať? Nervy, duša zlatá, svoje si tu budete musieť odsedieť. Dám vám lepší nápad. Urobte nám kávu, obom nám to prepadne. Už tomu rozumiem. Chytili ste
si ma ako líšku do pásce. Nemá vám to uvariť kávu. No čo, nemám pravdu? Nie celkom. Ale niečo na tom bude. A tej líške? Skôr by som povedal, že ste... Pokračujte. Nedáte mi facku? Len smelo. Ale ty kryca so stými pazúrmi. Úprimnosť nado všetko. Dúfam, že moje povinnosti začínajú a končia kávou. Pokiaľ nevyhľadneme, tak áno. A koľko cukru? Cukor je v škatuli od malka. Káva je v škatuli od kaká. Ale dajte mi tak 6 kociek. Preboha, človeče, ako to môžete 6 kociek? Veď pozrite sa na svoje brúško. To dovolte, ja nemám žiadne brúško. Ale nejaké to kilo naviac nazbierate. Pijete pivo? Pijem. Zákusky? Mám rád kremovníky a tie čokoládové špice. Meso? Hovädzie, 2-krát denne. Úžasné. 2-krát denne. Človeče, veď to sú hory mesa. Do roka skonzumujete takých 50 kg. Za 10 rokov je to... Celý vol. No a za 2 Odrasne. Keby každý takto nehospodárne jedol... Bolo by málo vol. Len to nezľahčujte. Chodíte na zub. A tak sem tam si odskočíme do také. Ešte, že to... Ale do baru. A počujte, čo ma tu vlastne vypočúvate? Prišli ste, spadli do vaničky, oprali ste si, osušíte sa, vyplníme dotazník a týmto medzi nami končí. Ako sociologičke mi na tom záleží. Tento problém je veľmi akutný. No ale trošku som odbočila. Viete o tom, že ste zaujímavý človek? Koľko žien ste nachytali do tej vaničky? Nerobím si presnú evidenciu. Úžasné. A čo s nimi robíte? No, ktorá nemá poriadne veno, hádžem do pivnice. A vy? No, priznajte sa. Koľko máte na vkladnej knižke? Aké máte veno? Alebo idete tiež do pivnice? Nerada by som sa ocitla medzi vašimi obeťami. Som si istá, že ste všetkého schopní. Vážne, nie ste ženatí? A to je súkromná otázka, alebo v rámci vášho prieskumu? A čo tá detská vanička? Pozostatky mladickej nerozvážnosti. Som slobodným otcom. A viete byť aj seriózny? Až na budúce, teraz, keby ste sa láskavo radšili utiahnuť túto do kúpeľne, niekto sa ku mne dobíja. Je to vaša žena? Už som vám povedal, nemám ženu. Som poriadny starý mladenec. Nechcem, aby moje dobré meno utrpelo. A kým nepríde po vás, ani nemôžete. Silno sa zamrite, nie je zamknuté. Roberta! Idriško, čo to máš na plase? Vytekáva veľa voda z kohútika. Tam sa nedá dýchať. Zlačičko, to je vec z domovej správy. Ak chodíte nejaké motýlko, nezašľadá. Idriško! Pozri, čo si s mnou urobil! Oškúril som si noc a okuliare mi spali do toho tvojho maglajzu. Taká menská robota. Ale si ma uctil. Ktorý mi však opadá. Slušný človek pozdraví. No ešte mi vyjadaj! To je od teba nefér. Čakaj mi po nohy vaničku s farbou. Pomotuj, pozri. Zmalovaný som ako tento, svätý za dedinou. A čo robíš na tom rebríku? Maluješ? Nie, ja tu pasiem kozy. Zle vidíš? Volaj, my som videl. Okuliare sa mi kúpu v malovke. Ale aj tak som rád, že som ťa našiel, až mi ju odľahol. Kde máš kúpeľu? No, čo ty chceš kúpeľní? Ako sa môžeš tak hlúpo pýtať? Musím sa predsa očistiť. Ja chlapče, zlatý smola. Netečie voda.
A to je nešťastie. Ale počkaj, nachýtal som do umývadla, dones sa. Som ja len nešťastný tvor na svete. Žena ma bije, život facká. Koľ dodriapal plešinu. Uhni, nezavádzaj! Ty húpneš do malého, kým nevíš tebe nič. Teraz ťa mám na krku. Dneska je toho na mňa príbeh. No čo ty, stará rezerva razíne Škodovky? Kde si sa 2 týždne flákal? Prečo si nebol v robote? Tvoj šéf by hádam mal vedieť, kde sa flákaš, nie? Prestaň fúčať ako ušeň, upokoj sa. Ja všetko ti vysvetlím, len čo sa nám dopucú. To legate. Tebe sa povie do legate, nevidíš, aké mám ruky? Čo je človek, aby sa o teba staral, ako nemluvia? Čo to, prosím ťa, hovoríš? Odložíš ho. Potreboval som 3 dni dovolenky zo súdnych rodinných dôvodov. Nebol si v robote, tak som ti nechal odkaz u sekretárky. Čudujem sa, že ti to nepovedala. Jaký šéfuje? Nie sekretárka. Zbláznil si sa! Moje kotpové šaty! Joj! Chceš ma úplne zničiť! Hovoríš? Kejtaj. Kejtaj! Ejke. Ejke. Ja vidíš. Plán dali. A úplná handra. Z toho už nohavice nikdy nebudú. Počkaj, dáme si mi do ohrievaču. No čo stojíš? Stalo sa ti niečo? Vypadám si ako nahý v trní. A čo máš s hlavou? Ale vyšiel ti niekto. Nedobiedaj aj ty! Pobil som sa so susedom. Taký škovan z kadenúka, z kadenoha. Prijala si dovolila k mojej žene. Tak som mu jednu vrazila a... Teba poviazali. To sa stáva. Daj si. Nejaké novinky, však ty nepiješ. 25 rokov som žil pri sňákovník. Nebudem si viac okrát do rúby. Začnem piť. A behať za ženami. Budem ich gnieviť ako ona mňa. Nalila sa aj jedna dcera. Počuješ, Ježiško? O čom mi to tu vlastne rozprávaš? Daj mi cigaretu. Tak ty nepajčíš. Cigaretu! Na mne si zlo nevypíjaj. Ale hnilička. A kde si poďal nábykok? Predal.
tých rokoch. Dneska mi mali doniesť druhý. Nedostali, a tak som tu sám medzi 4 stenami. A v kúpeli mám ešte... A čo máš v kúpeli? Ale nič, voda mi zobrala. Ale hej, mám tam chladničku a v nej kus barana. Vieš, kuchyňa je malá, nespratná, chladnička sa mi tam nevojde. No. Ty máš aspoň barana v kúpeľni v chladničke. A mňa za tie 3 dní, čo som bol na dovolenke, stihli rozviesť. Smutné, Igriško, šnak. Odsťahoval som sa o deň. Naložil som si na chrbát skladaciu posteľ, deku a vypravil som sa do sveta. No, uznaj, nemôžem s tou žiť pod jednou strechou. Nemôžem ju ani len cítiť tu. To ti je na smiech? Pekne sa vyjadruješ o svojej žene, lenže je pravda. Neviem, mám ti gratulovať alebo vysloviť úprimnú sústrasť? Ty počúvaj. Prečo si sa s ňou vybral práve ku mne? A s kým s ňou? Však s tou posteľou. Neviem kúpiť, nie som starý, na jednu už mám. Nie naberaj anieli. A kde by som spal? A kde na nich chceš spávať, anieli? Ak dovolíš nejaký čas u teba, sirvotka moja opustená. Myslím si, chlapec sa poteší, samotná ubíja. Nemusíš ma ty potešovať. Nie som nejaká vdovička. Vydám hore nohami, nevidíš? Jedna návšteva mi stačí. Ty už niekoho máš? A čo mám? Nič nemám. Aj mám tam tú chladničku s tou baraninou. Len ty pekne sa zaber nazad. Choď pekne ku svojej Cecilke, nech ti videli pár štvorcových metrov. To by tak bolo. Starý mladec a ešte starší rozhodený chlípnik pod jednou strechou. Len pekne potiahni ďalej, môj zlatý. Imečko, chceš ma vydať na ulicu týchto gatiach? Neboj sa nič, oblečiem ťa ako kráľ. Imečko, nebuď pes. Ty ma rozplačeš. Žiješ sám. Opustený ako kôpote. Ferdičko ťa poteší. Navarí, vypráši koverce. Koverce nemám. A to mne ťa členka. Tak kúpime si plišové, ty zapráša, uvidíš. Však ťa ja vyprášim, a to hneď. Ty si vetrá počívka. A kto ti vybral tento byt? Prosíkal si, pomôž, máš známych na bytovom, vedúci je tvoj kamoš. 2 roky si ma otravoval. Pekne sa mi odplácaš, len čo je pravda. Máš pekný byt, veľký, priestraný. Musíš uznať, že mám aspoň minimálne právo na to, aby som tu mohol zostať. Podľa naivnej predstavy Ferdiša Krútika. Taká sprostosť sa môže zhodiť iba v tvojej hlave. Dúfam, že to viackrát nezopakujem. Zopakujem. Si môj protežant. Nevyskakuj, nepochodíš. Tebe zavitému starému mladencovi nemôže prekážať mužská spoločnosť. U mňa zostať nemôžeš, však sú isté okolnosti, prečo... Imiško, pekne ťa prosím. Si neodbitný ako ploštica. Čo? Dobre, nedbám, ale iba na pár dní. A to pod jednou podmienkou, že odídeš z tohto bytu na nákup a nevrátiš sa skôr, kým si nedá byť trošku do poriadku. Ty si fantastický, Miško! Urobím všetko, čo len budeš chcieť. Do nohavice. Čo ty chceš do jej nohavice? Nepôjdem predsa do mesta s spodkou. Vydrž. Ešte sa dá ku mňa nájsť. Toto si otočí.
Pozri, ako po staršom bratovi. A hore ich nemôžem zapnúť. S tebou je kríž, čo? Prejaž si ty. Som rád, že sme sa dohodli. A spácu poste môžem pridať A čo ešte? bazári. No jedno ťa prosím. V mojej prítomnosti rozprávaj čo najmenej. Tvoje koktanie ma pripraví o rozum. A mám ho fakt dosť málo. Nechcem ho pri tebe stratiť úplne. Dobre, Jeničko, budem ti Ani pípať mi tu. písať, nechaj ma dohovoriť. To ty keď píšeš, nekopceš. Mám to zobrať? Ešte že čo? Môže chráň. Ideš, slúchadlo, predstavíš sa tu. Zadá ruka položí. Zasa obsadené tu. Nie, to nepatrilo vám. Nie, len som si tak trošičku zatúkal. Jasné, je tu? Chcete o telefón? No jasné, podá. Je? Dobre, nechcem. Aha, rozumiem. Vybavím, jasné. Moja adresa? Zemanova 26. Dobre, nový dopol. Cecilka, však. Tvoja milovaná ti naháňa strach, čo? Ale nie, Jeničko. Za to mne áno! Ty si jej dal telefónne číslo do môjho bytu? Čo iné som mohol urobiť? Ty si ma prepadol s vopred premysleným plánom? Áno. Na koho som sa mal obrátiť? A tvoju starú mater? Zomrela. A čo chcela Cecília? Robí majetkoprávne usporiadanie. Posiela ti kufor s osobnými vecami a stoličku. Vidíš ju? Už sa mi zalieča. Chce ma pomečiť. Si myslíš, že sa u nej vrátim? Baholubička. My dvaja sa už spolu nezacukrujeme cyknik. Čože o to stolička sa nám hodí? Jasné. Kým si neobstarám nábyt, potom poletíš aj s tvojou starinou. Ľutujem, toho sa neohrej. To sú 2 dní. Zatiaľ sa pohľadnem po niečom inom. Uvidíš, budeme spolu dobre dýchať. Ja ti navarím nejaké špeciálne krízik alebo koktajl. Nechaj tak, bavíš sa. Ty kým povieš kombajn, už je po žatve. Počúvaj, a to, koľko ty máš vlastne rokov? Ja? 2,5 krížika. To si sa musel teraz na staré kolená rozvádzať. Na ženy musíš tvrdo, inaký prejaznú cez hlavu. Nikto to nemá. Ľahké, chlapče zlatý. Také manželstvo, ako bolo to moje. A
Škoda reči. Prepáč, nedívaj sa, musím si na chvíľočku odskočiť do kúpeľne. Mám tam jednu rozrobenú. A čo rozrobenú? Však farbu, povedal som ti farbu. Haló? Tu je bytý Micha Repu. Nábytok? Áno, pri telefóne Ignorepa. Že prišiel ten nábytok? Nerozumiem. Vy mi ho chcete ešte dnes doviesť? Ľutujem, ale už som kúpil. Áno, sedacú súpravu. Dá sa použiť aj na vodu. Ako člnok, prosím. Odkiaľ? Z Honolu. Tak. A teraz mi môžeš vyhadzovať do starým Lindiškom. Niekto volal? Nie, to bol omyl. Utekaj na zádu na obchody. Čo sa s tebou robí? A nie si celkom v poriadku. Nevypýtuj sa, choď už. Veď ale neviem, čo mám kúpiť. O čo? Chlieb, kávu, salám a nejaké víno. A nemusíš sa ponáhľať, ja to trošku to zatiaľ do poriadku. Fuj, o to mi pádny kúp. Je mi zle. Ja to nevydržím. To nie, tak to ma prekvapí. Haló. Zúčka, slečinka je vypadá. Vydržte chvíľočku, dobre? No. Donesiem vám vodičku. Haló. Starý chren, trubilo jeden, no nemohol som sa o stôl zbaviť. Vyjadrujte sa slušnejšie. Ak vás to zaujíma, ten starý chren s trubirohom je môj otec. Ten trubiroh s chrenom, čo práve otočil. Že je váš otec? Nie je zle. Komediant, ak ho strpíte vo svojom dome dlhšie ako 3 dní, máte na krku mamu aj s brokovnicou. Vy ste mi pekná. Naháňate som otca po svete s kanónom? Pekne ste ho uštvali. Začínam vidieť do celej veci. Vás to nemusí zaujímať. Nepoznáte problémy našej rodiny. U nás nosí nohavice mama. Vášmu otcovi by skôr pristala sukňa. Len prečo sa predo mnou hrá na harkivu? Tomu ona tú hlavu tak doriadila. Ale kde sa to vie kohu? Ešte horšie. Polovica z toho, čo vám narozprával, nie je pravda. Ja nechápem, čo to doňho pošlo. Vôbec sa s mamou nerozviedol. Musím vytiahnuť otca z kaše. Oblečím sa a padám. Keby sa to dozvedel môj súbenec, máte na krku aj jeho. Boxer. Ten mi zrovna vás. Dobre hovorila moja drahá stará mama. Za dobre nič dobré nečaká. Vás mohli do čertožem, ale ja sa vás balím, Moja chyba to nie je. Nestrkajte hosťom pod môj vaničku s farbou. A však ešte neprespí. Poliať benzínom a podpál. A do vzduchu so všetkým aj s vašim podarením otcom. Že vaše šaty je presné, však to ma predsa vôbec nemusí zaujímať. Oblečte si ich suché či mokré, nie je to jedno. Musíte odísť. Nechcem mať opletačky s vašim otcom. Ja som skúšala aj benzínom, máte ho vo flaštičke. A tie výpary ma omámili. Už to na mňa zase ide. Čo na vás ide? Globy! Haló, slečinka Eva. Jak sa chcete používať? Tak mi to povedzte. Haló, padáte mi tu ako strelená hlavu. Môžete chvíľku, že nechytím vás. Ja vás nechytím. Nerozumiete po slovensky? Maďar nembeser? Keď vás tu váš otec nájde trnafíš, tak aj jeho. Počujete ma? Však jedna vrtulka mi stačí.
že sa ti cestou podarilo niekoho v teperidovane? Nerob sa, Imliško. Pôjdem a poviem, teperil som ju dovane. A ja sa ťa pýtam, koho si to v teperil dovane? To ja si iba tak spievam. To je taká ľudovka. V teperil som ju dovane. Na moste. Táto pesnička minulý týždeň vyhrala detiansku rušu. Celý si popletený. Pekne sa priznaj. Koho si to v teperil dovane? Toho barana z Hlaničky. Ako si úplne na nič. Čo je? Stalo sa ti niečo, Jebiško? Ty čo nie som oslabol? Ako sa prejavujú srdcové záchvaty? Poď mi vyrazil na čelo. Ty, Adam, by si mal ísť naozaj po lekára, alebo dať chod. Máš ťažkosti so srdcom? Vydrž, pomôžem ti. Káš? Chce to malú masáž. Nebodaj sa v tom vyznáš. Študoval si medicínu. Na vojne som slúžil pri koľoch. Daj pokoj, ty konský felčiar. Dones mi radšej vodu z kúpeľne. Nerozumieš vodu z kúpeľne? Obávam sa, že to nebude srdce. Harašiky v hlavičke. Vidíš, Pedričko, v akom som stave? Adam by si mal predsa len do lekárne, alebo skoč po doktora. Choď kam chceš, len prosím na chvíľočku zmizni. Na čo skákať? Máš telefón? Prosím ťa, musíš odísť, lebo sa stane nešťastie. Teba trafí šľak, alebo ťa porazí. A tvoja dcera sa uvarí, nechcem, aby došlo k tragédii. Imliško, na to musíme ísť inak. Máš nôž? Mám? V kuchyni mám 3 nože. Nie tam, tam je kuchyni. Nôž? Na čo želuje nôž? Ty, a na čo ti je nôž? Ak by ti bolo treba pustiť želu. Dodržala slovo. Pripravila suseda, cestou sme sa stretli. Kde máš nám? Za čo som mal nakúpiť? Peniaze si ich vyprala aj s nohavicami. S tebou je kríž ľahčie. Tu máš prachy, utekaj. Ale počkaj, horím s vedavosťou, čo mi poslala Cecilka. Moja zástera! Anielik. 25 rokov som nosil túto ozobu. Všimni si tie čipky. To som ja sám. Ty si hotová čičmianská čipka. No je! Mne sa niečo stane! Moje milé pletenie! Čo by som si bez neho počal za dlhých zimných večerov? Chystáš sa vo mňa prezimovať? Uvidíme, Miško. Varíš, pečieš, pletieš, v rodine budeš. Ani nevieš, aký som rád. Taký sveter ti upletiem! Všetci ti ho budú závidieť! To som teda dobrá. V kancelárii lúšti krížovky cez pracovnú dobu. A doma mi budeš šermovať ihlicami hladko obrad. Dovolíš? Rozložím si posteľ.
Tá posteľ mi neprekáža. Ty sa tu rozťahuješ viac. Čo netučí, jedno? Ivečko, ja sa pomýlim. Ona mi sa na miesto pyžamy vúchala svoju nočnú košelu. Musela byť roztržitá. Ivo, aha, ešte aj čepček. Vyzeráš ako svetá ušla. A to ti je na čo, aby ti neťahalo na plešinu? Nevzdelanec. V lepších rodinách sa to nosilo na spanie. Musím sa ti niečím zveriť. Skalopevne som sa rozhodol, že sa znovu ožením. Vieš, pomsta je sladká. Dokážeme, že nie som nejaký vehej. Ožeň sa, Ferdiško, ožeň. Len mi sľub, že nepožiadaš o ruku mňa. Ty si schopný všetkého. Tento rebrík od práce nepôsobí dobre. A na stôl by to chcelo nejaký igelitový obrus s kvetinami. A podlahu vydrhne, vyzerá otrasne. Nič mi tu neorganizuj. Ja nič neorganizujem. Petro, máš kúpeľný? Kúpeľný, daj pokoj. Drhnúť sa nebude. A rozkazuj si doma, bude sa drhnúť. Neopováš sa vkročiť do kúpeľny. Ty si pekný ksichtík. Priznaj sa, ukrývaš tam nejakú ženu. Ženu? Už som ti povedal. Netečie voda. Kúpeľa je zaprataná rozrobenými farbami. A vôbec nemáš tu čo smoriť. Šuloveč, mal si pravdu. Kúpeľa je úplne zaprataná. Poviem ti, pekne si ju rozrobil. Vieš, čo by si zaslúžil? Videl si niečo? Poznal si niečo? Nebudem ti klamať. To som ešte v živote nevidel. Žena v opare. Človeče, veď, ale ty tam máš saunu, s tým si sami nepriznal. Počkaj. A ty si niečo počul? Právaš sa tu ako vo vlastnom bytu. Daj si pozor, aby som ťa nevyšmaril na ulici. Kto je? Poznám ju? Poznám vás ťou Ivričku. Čo ak sa jej zapáči? No určite. Aby ťa najradšej klepla kutáčom po hlavu. To je suseda. Z vedľajšej garzovky máme spoločnú kúpeľňu. Niečo mi tu nehrá, Ivričko. Prečo sa kúpe zabalená do deky? Prečo? No, netečie, teplá voda, zima je. Môžeme ešte nakúpnúť iným očkom, ale ja môžem jednou pesťou. Píčkár jeden. Zavrie ženu do kúpeľne. A ešte sa mi opovážiš nadávať do starých klipníkov. Ty si starý klipník, aby si ich vedel. Mladé dievčence, na to ťa je. Hanbi sa. Keby si tak moju dceru rozpúči ťa ako žabu. Počuj. Budeme ju musieť odtiaľto odpratať. Chvíľu sa môže prísť. Ty ešte niekoho čakáš? Áno, budeme mať návštevu. Návštevu? Akú návštevu? No moju. Tvoju? Ty starý nemravník. Ty si sa úplne zbláznil. Ty si sa opovážil.
pozvať niekoho tretieho do môjho bytu? Daj sa prekvapiť. Čakám snúbenicu. Vidíš, niečo ťa vpadlo. Mal by si sa ísť pozrieť. Tam tej daj pokoj. Rečem nejakej snúbenici. No, o mojej. Ty starý nemravník. O tvojej? Robíš zo mňa úplného hlupáka. Chceš ma priviesť na misiru? Prepáč, Anielik. Odpovedala na môj inzerát. Dovolil som si ju pozvať k tebe. Pochopiteľne, ona je presvedčená, že byt je môj. Si podvodník veľkého formátu. A vieš, že sa to trestá? Ženatý chlap. A ponúkať sa na inzerát cudzej žene? A ešte aj u mňa? Ja ti mám robiť osla? A ty ako vieš, že nie som rozvedený? Vidím ti to na nose. Za roky nepodareného manželstva si sa nenaučil ani poriadne klamať. Ty parazit jeden. No má. Ty neprávny život nič dobre. Budeme ti potrvať od zarastu. Vypaň dole z toho replíka. Imriško, počítaj do 10, to je najlepšie lieka upokojenie. To šerka, už to chcem aj ja. Nekúkaj na to replíku, zles. Kúkni, Imriško, vymáme to v tichosti. A človek sa snaží slušne žiť. A takáto malá beštia ťa úplne otráži. To sa nie, beštia nie. Ten tvoj strelec ťa zahnal do dier. Vystrkuješ pazúry. Hľadaj si útočište, keď chceš, ale nie tu, v mojom byte. Myslíš si, že mne nelezie na nervy môj staromládenecký život? No lezie, ale to nie je dôvod, aby som prepadol tvoju rodinu. Nenadávaj. Gladiola je tu, čo nevidieť. Gladiola, kvetinový závod. Prepáč, Imriško, ale nemohol som inak. Dokážem Cecílii, že som nejaká osobnosť. Podal som inzerát. Ozvala sa na značku, rečová chyba neprekáža. Porozprávam sa s ňou, keď príde. Spoznáme sa. Požiadam o rozvod a Cecília bude vyradená do strany KO. Dobre teda, dobre mám čas, spoznávajte sa. Len dúfam, že mi tu nebudete šerovať ihlicami hladkého vratu. A že mi čo najskôr odtiaľto vyletíte, holúbkovia, a teraz máš na nápad. Ale už aj. Bež. Môžete. Všetko som počula. Môj otec sa zbláznil. Snúbenica v jeho veku. Choďte varovať chytro vašu matku. Nech dobehne aj s brokovnicou a narobí poriadky. Nechcem, aby tu tí dvaja u mňa zapustili korene. Čím skôr, tým lepšie, fakt. Viete čo, zavolajte, nech sa páči, poslúžte si. Ďakujem. Mama, to si ty? Počúvaj, čo ti poviem. Náš otec sa zbláznil. Zabliedol sa s nejakou z inzerátu. Náhodou som sa ocitla v dome, kde sa to všetko zomlelo. Čože? Že ty o tom vieš? Dostal sa ti do rúk nejaký list? Aha, tým lepšie. Zober brokovnicu a ak nepomôže brokovnica, dovlečieme kanón. No prosím, aká matka, taká kapka. Čo je to? Počul si? Niekto búchal. Imriško, prosím ťa, rýchle sa zobuď. Mám taký pocit, že sa to začína. Naozaj mi nedáš pokoj. Veď ale niekto búcha, nič ti to nehovorí. Nie. Čo mám to rušiť? Koho to sem čerti nie sú tak skoro ráno? Počuješ? To je ona. Bože môj, to je Gladiola. Ja mám trému, Imro.
ženu na inzerát. A keď mu príde, dostane trému. Bojí sa. Nehraj pre dobro divadlo. Verte ich chod otvoriť za tebou. Stratil som guráž. Čo si navaril, to si aj zjedz. Ak sa to dozvie Cecilka. Prestan filozofovať. Ty môžeš byť neverný tak akurát s babovkou. Poď. Zvedne ti na čím sebe tak veľa. Nestrkaj do mňa, nečkaj ma. Idem aj sám. Ale musím sa ti priznať, trasú sa mi nohy. Mal by som sa aj strobiec. Len zostaň. Si neodolateľný. Pekne jej odbol. Som na ňu zvedavý viac ako na žirafy. Trvávam to. No máš. Nechajte ma postaviť. A kde ste ráčili z konopy? Chcela som prespať
Urobte si pohodlie, pani Gladiola. Cítite sa u nás ako doma. Idem sa prevetrať. Vítame na
Neodporúčam ísť do takého nečasu. Máte pravdu, že by som vzbudil pohoršenie. No tak, prosím vás. Čo je? Však zvrtnite sa. Nerozumiete? Však chcem sa preobliecť, nepôjdem kvôli vám do kúpeľne. Nepovedzte, čo chcete. Rozprávam. A ani neviem, či som dobre prišla na ten inzerát. Presová chyba šéfka. Držte podaný deku a nesízajte. Pozerám, či ste už oblečení. A dobre som prišla, prosím vás. Výborne. Vaša láska sa nemá ako si k činu. Nebojte sa. Veď ja vás preveliem v životu. Kráste sa. Ľahko sa patrí. Čo ma vy máte čo prezerať? Páčite sa mi. Ocu materi. To sa mi ani nesnívalo. Ste trochu zakríknutí. Ale veď ja vás preveliem v životu. Čo ma vy máte čo opatkávať? Pustí kote k nemu. To je váš objekt. Na 50 rokov nevyzerá. Len to je pravda. A púfiskávam oškodem. Nepribližujte sa, lebo za seba neruč. Ak neprestanete, zavolám na vás požiarníkov. Júj, aký srdnatý, divoký. To je presne to, čo hľadám. Ja to neprežijem, ale ja prežijem teba. Zapíš si to samozrejme. A prečo ste mi nepovedali, že žijete aj s mamičkou? Mamičkou? Moju mamku nechajte na pokoji. Však tá je chudela už 10 rokov pod zemou. A hentá smiešná žena je kto? Vaša teta? Ani jeho mama, ani jeho teta. To je môj detkoš. Pred vami stojí písateľ inzerátu Ferdičko Krútik. Áno, pani, on patrí do týkaky. To je košerný milo. Kruci spagát! To som si ale dala! V tej košeli vyzeráte ako strasiak doma. Prepáčte mi moju úprimnosť. Hovorím vám vždy pravdu. Hodí na seba nohavica, aby vás to nemýlilo. Ak si myslíte, že nohavice vás urobia kota, tak ste naivné. Ale skočte si do nich, ak vám to pomôže. Aj, chlapci moji, pomaná som až vedlo. Ten batozinár stále dobiedzal. Hovorila som mu, dajte pokoj, vy lapy kurkár jeden, lebo na vás zavolám pána Krútika. A ten vám vykrúti krk. Smiel sa. Luhák akýsi. Veď mu ja dám. A ako to viedzal? A prečo ste mi nepovedali, že máte aj syna? Ja? Syna? Myslíte tohoto? Hej, mám syna. Viete, človek v živote narobí toľko hlúpostí, že jeden syn sa stratí. Predstav sa, chlapče. No, vymyslí niečo, ruku neslajú. Ubezpečujem ťa, že ty stratíš ku Božem biela na dovidaj. Imro Repa, Mateš. Vy ste Repa? Otec Krútik? Voláte vy sebe? Repa, Krútik, to ste
ste v živote nepočuli? Nie. Však repa je moje príjmenie. Narodil som sa cez repnú kampaň. Pani, vy neviete určité podrobnosti, ktoré sa týkajú nášho vzťahu s otcom a preto si myslím, že by ste mali vedieť len čistú pravdu. Ja som nemanželský. Moja matka, otcova prvá žena, sa za ňou vydala až dodatočne. A potom ma porodila jeho tretia žena. Volá, čo nesiete? Hovoríte, že vaša matka bola jeho prvá žena, ale porodila vás až jeho tretia žena. Ako je to vlastne? Pochopte, ja sa vo svojich matkách vlastne ani sám nevyznám. Otec ten mal žien ako Henrik VIII. Rozumiete? Shakespeare. A nikdy mi nepovedal, ktorá je vlastne moja pravá matka. Ten Shakespeare? Ale to je Shakespeare. Môj otec, pán Krútik. Hej, pán Krútik. Pekné veci sa ja o vás dozvedám. Ja, chlapci moji, volá, ako som vyhľadla. Dáte si so mnou, pán Krútik? Ja pijame nosné. Tak mi prineste voláky pohárik. Okapala, nasala si slávy. Varnie na prstoch. Máte horčica, nemáte? Konec, pane, ten medvík to robí od horčice. Povedali na našeho Martina. To už je lepšie. Pani, dobre si uvážte, do čoho idete. Ženy boli pre môjho otca vždy len zábavkou. Požartoval, pošpásoval, nechal tak. Potom ho každá odpustila. A mňa ako sirotu pichol do sirotiska. Je to pravda, pán Krútik? To ma núci porozmýšľať o vašej ponuke. Len si ho dobre všimnite. Vyzerá ako anieli. Ale mali by ste ho zažiť v noci. Po večeroch chodí do krčmy. A potom do rána vyvádza. Však len si dobre prezrite náš byt. No čo myslíte, prečo tu nemáme asi žiadny nábyt? Posledný záchvat opilosti. Ale čo? Minulú noc rozudoval všetek nábytok na tiesk. Je to pravda, pán Krútik? Hej, syn má pravdu. Ja keď si vypijem, tak neviem, čo robím. Vy ste mi ale hudzuticko. Chcete ma odradiť, ale na mňa si lež tak ľahko neprídete. Mám rada takého muža, s ktorým sa človek nemení. Jednu padávku som mu zažila a to mi stačí. Tak, mládenci, zapapkala som si, hodím si šlofíka, zaviažem sádielku, ako hovorí na sínec, a vy sa chodte prejsť na čerstvý zub. Urobí vám to dobre. Nemám rada, keď na mňa pri spánku volá kto zíza. Povedz tačo, začína si priveľa dovoľovať. Juj! Co je to za postel? Človek do nej hupne ako do koryta. Keď sa dohodneme, pán Krútik, dáme si u môjho stolára urobiť riadne široké dubové postele. A už ticho. Že som taký smelý. Čo mám pripraviť na raňajky? Čo? Voláku drobnosť dám. No ale čo to má byť, prosím? Razenicu z 12 vajíc. Maslo a sír. Čo?
maslo a syr. A môžete mi vypražiť aj 4 šnicle. Čo si už aj ty ohlúkol? Ešte 4 šnicle. To všetko spolu. Jasné, môžeš je to pomliť na fašír. Vyhľadla chudinka. Ty počuj, keď tak na ňu pozerám, vieš, že nevyzerá na ten jeden kufr. Tej muselo trestu na hlavu aspoň z opäť. Počuj. Mohol by si mi prezradiť, kde nájdem tvoju dceru? Ty poznáš moju dceru? Prepáč, nahliadol som do tvojej náprstnej tašky a videl som tam jej fotografiu. Ale to sa nepatrí, chlapče. Zriadil si z môjho bytu nocáreň, to sa patrí. Prestaň kričať. Zobudíš ju. A kde? Však je hluchá ako poleno. Aha. Nereaguje. Mohol by si povedať, kde býva tvoja dcera? Veď ale na čo ti je? Na čo? Veď len mi povedz, kde býva. So mnou. Však tomu rozumiem, ale kde bývaš ty? So svojou dcerou. Tak vieš čo, Cinko? Trhni si nohu. Zajdem do kancelárie a v tvojich materiáloch nájdem, čo potrebujem. Neopováž sa! Bavím, že sa opovážim. A s veľkou radosťou sa ti pomstím. Mal si to v hlavičke dobre rozložiť, kým si ma tu prepadol. Rozhodol som sa, že ti nebudem nič trpiť. A požiadam o ruku tvoju dceru. Čo si to povedal? Požiadam o ruku tvoju dceru. Imriško, ja ti naozaj zavolám doktora. Mám jednu hlavu, aj o tú sa s tebou stavím, že tvoja dcéra sa stane mojou ženou. A ty nikdy viac nevstúpiš do tohto bytu a v živote si nebudeš vidieť vnúčenci. Dám ti dobrú radu. Zájdi k psychiatrovi. Bol som dlhé roky zarytý nepriateľ nežného pohlavia, ale tvoja dcéra ma prebudila. A stane sa mojou ženou. Aj za cenu toho, že mi hento bude svokro. Ty môj malý chudáčik. Moja dcera na teba ani nepozrie. Veď sa dobre na seba pozri. Čo si? To si? Obyčajný vypenýchaný 40-tník. A ty by si sa odvážil. Vyprážil by som ti Cecilkinou brokovicou kožu. Počuješ? Mamička sa nám ozvala. Linka malá, ako spokojne spinka. Všimni si, aká je ružovúčka. Ak chceš, aby zmenila farbu, môžem ti ju preboxovať. Tak nech sa preverie! To chrápanie mi ide na nervy. Daj pokoj, môže sa vyľakať. Ty si úplný fenomén. Nie každému vlezie žena len tak na prvý krát do postele. No práve. A vieš čo? Odkedy ty nie si pod vplyvom svojej ženy, z teba sa stáva len úplne iný človek. No vidíš? Áno, je z teba hotový idiot. To si chceš naozaj zavesiť na krb toto hemeno. Cecilia, pukni od zlosti, na koľách ma odprosí. Ty si úplne zaslepený. Nevidíš, že je strelená? Neprítomne hľadí do tvojich myšacích očí a ty sa rozplývaš od šťastia. Mám ísť správou von, povedať jej, ako sa veci majú. Imriško, prosím ťa, nie. A prestaň kričať. Ja si budem vo svojom byte robiť, čo sa mi páči. Už to konečne pochop. Toto tu je môj byt. Mám naň výmer. Už nech tá spiaca krása sa pochopí, o čo tam nie. Tu sa vôbec nedá spať. Čo si myslíte, mládenci? Že kde ste? Na salasi? Prepáčte, milá pani, že sme vás obudili. Nepriazný žandári! Pekná pesnička. A túto poznáte? Na Bystria z Komor.
No, ale kde? Nezmestíme sa s pani Gladiolou. Presne vám sem túto deku. Neopováž sa! Tá je moja! Aký si ty syn? Nemôžeš pozícať otcovi jednu deku. Netýkajte mi, prosím vás. No a čože? O chvíľu ti aj tak bude môj milý. A ak mám povedať pravdu, tá deka je naozaj jeho. No a čože? Nebola aký otec? Alebo nie? A som je nejaký otec, alebo nie, Miško. Nebudem robiť nejaké ústupky. A zajtra ma požiadate, aby som sa vysťahoval, nie? No a čože? No a čože? Keď sa s Františkom dohodneme, nemôžete bývať s nami pod jednou strechou. Založíme si vlastnú rodinku. Sem pán Žilky. Čo si to tu chcete zakladať? Akú organizáciu? Ak si pani Gladiola želá založiť rodinku, prečo by som jej pritom nepomohol? Neopováž sa! Môj byt je žiadna nocláreň. Dlho sa rozťahovať nebude. Môj Gunár ho skrotí. My budeme mať Gunára, pani? Gunár je môj syn. Má švédske meno. Môj druhý manžel bol Švéd. Naletela som mu a ostal mi potom malý Gunárik. No, servus. Vidím, že sa vyznáte, pani Vrabcová. Bratova. Áno! Pani Gladiola nie je nejaký čvík. Dobre, mládež, dobre. Nebudeme robiť nejaký škandál. Sme predsa inteligentní ľudia. Verím, že sa dohodneme. Teraz sa vyberiem na prechádzku. A keď sa vrátim, dúfam, že sa už neuvidíme. Ručičky boskáva, pani Vráva. Toto je chlapča. Budem nám prísnejší. Konečne sami vrátite sa. Čo nám na tak pozeráte? Neviem, či sa to patrí. Hádam bude lepšie, ak tú posteľ upracem. Aj, poďte ku mne bližšie. Veľmi milý chlapec, ale veľmi bojazlivý. Je tu ako si dusnú. Kto ho vie, či nesprchne. No ani tuším, on v takomto čase pršalo. Hádam bude aj riad úzmená v kolene. Hotová spara. A kosi si už brúsia kosy. A na čo? Idú znášať ďatelinu. Nie sú kosy a kosačkami. Vlastne áno. Brúsia si kosačky. My tu takto sedíme a sedíme. A vlani sme boli na zemiakovej brigáde. Aj sme spievali. Také veselé. Keď mi zima bude živne noc. No. A už sa aj oblačí. Mali sa vám František. Alebo vidíte aj cez poval. Naozaj milý chlapec. Ale chýba vám iniciatíva. Odkladám si ju do úradu. Teda sami dovoláte kancelárie. Či čo? Aj vy ste, milé dievča. Prepáčte, pani Gladiola, som akýsi nervózny, roztržitý. Neviem, čo s rukami, musím ich nejako zamestnať. Ručičkami si rodia. Hodenie! Vami je kríž. Ďarko koleno. Tam ho položíš, tam sa zapichne. Napletiete? Na to mám svoj názor. Aj napletú chlapi. Prepáčte, pani Gladiola, vezmem vám miery. To pôjde.
pleciach v poriadku. Pástev je úžasný. Vy ako naberáte? Ja naberám 2 hladko, 2 obrátko. Ale teraz je aj v vode. 1 hladko, 1 obrátko. Vás by ma volá, kto mi obrácať 1 hladko, 1 obrátko. Je toto voláka chlapská reč? Prečo ste opustili svoju ženu? Vina nebola iba na mojej strane. Aká bola? Vôbec sa na ženu neponášala. Posledné roky som ju už nemohol vystaviť. Prečo? Mala fúzy. Fúzy? Také čierne klopky jej šívali pod nosom a to ma veľmi mýlilo. Niekedy som mu nevedel zaradiť. Keď sa raz vybrala na polovačku, na rameni sa jej pri boku hompával demižoník. Taký litrový. Si životom prežil, poviem vám. S Demiónom chodila na zajace. Bez litra rumu nevyťahla nohy ani za humna. Ale k veci. Držala si jazvečíka. Raz sa jej voľa kde zadúla. A predstavte si, vyhnala mňa miesto neho do noci, do nečasu, nájať okopnúť zverinu. S takýmto vyplazeným jazykom som dobehol domov. A cestou som stihol už mať jedného zajaca. A tak som sa žil do úlohy jazvečíka, že som si položil otázku, no tak si ty Ferich Krútik alebo jazvečík Cecilie Krútikovej. To je strašné. Tá žena vo vás ubila ľudskú dôstojnosť. Áno, bolo to hrozné. Dobehol som domov a z ničoho som vám začal zrekať. Veru, tá vedela triezniť človeka. Počujte, čo ma vy tak odchávate? Nech je na vás ten jazvečík, či to? Keď vy tak príjemne voniate, moja žena smrdela od pušného prachu. Od pušného prachu? No, o vás by som tak zhruba vedela všetko. Pýtajte sa teraz vy. Budem taký smelý. A kde ste radšili ohluchnúť? To vám je dlhá história. Išla som raz navštíviť môjho prvého manžela. Manévroval v Čechách na Výjave. A keď ma môj Jožo zbadal... Hádam na Libave. Veď pravím, že na Výjave. A keď ma môj Jožo zbadal, začal páliť z kanóna. Kamarátu si mysleli, reku, prišiel voľaký rozkaz. Začali páliť jesť. 3 dni som tam lezala pod palbou. To bolo hrozné. Ušli ste? Kdeže? Išla som na to obkladom. Obklúčila som takto milého Joža. Potom som mu zavrela tak smrti ho papuli. Tak som šla domov. A potom prišiel ten svet. Monter. Ustavične niečo montoval. Aj toho kunárika by on zamontoval. Silou, mocou chcel, aby som s ním išla do Švédska. Kdeže, duša moja zlatá, čo by som tam s tebou robila? Pálenku tam máte na prídel a doma si môžem kúpiť rumu, koľko sa mi páči. A to si z neho môžem poklikávať ešte aj v pracovnom čase. Pani Gladiová, vy ste mali pohnutý život. Ja som mal pohnutý život. Beriem si vás aj s tým vašim gunárikom. Rozmysleli ste si to? Svoje rozhodnutie už nezmením. Dobre teda, poďme do kuchyne. Voľako som vyhľadla. No nazdar. To vyzerá ako po bombardovaní.
vlastným očiam neverím. A čomu vďačiť za takú vzácnu návštevu? Toľko nadšenia som od vás nečakala. Som rád, že ste prišli. Priznám sa, čakal som skôr vašu matku s brokovnicou. Manéve teda nebudú? Paničku ste odpratali? Tá nástraha mi nepriniesla nič dobré. Len samé pokušenie. Napríklad? Napríklad vás. No, bola som presvedčená, že vymyslíte niečo lepšie. No, keby som vedel, čo ma čaká, nastavil by som na chlebu pasce, ale také poriadne, ako na medveďa. Čo vám v tom bránilo? A gladiová v pasci, vážucinko v klepci. To by bolo, čo poviete? A k tomu všetkému ja vo vaničke. Keby sa to dalo zopakovať, vystal by som tú vaničku pre vás s ružami. Prekvapenie na prekvapenie. Obrad o 360 stupňov. Čo na to povedia vaše staromládenecké zásady? Odkedy vás poznám, zatriasím sa od základov. Napríklad dnes som kvôli vám obehal celé mesto a nikde som vás nemohol nájsť. Tu je ten nešťastný dotazník. Napriek tomu, že ste ma väznili v kúpeľni, som vašu štvrť obehala. Chýbate mi už len vy. Môžem vám teda gratulovať. No môžete hlavne písať, nemám veľa času. A kde je otec stol? Nechaj ich. Rabujú mi kuchyňu. Ale vy ma vôbec nepočúvate. Hovorím, že som dnes kvôli vám obehal celé mesto. Nemuseli ste nikam chodiť. Prišla som aj sama. To je fajn, lebo ste skvelé dievča. Ja som prišla, aby som celé toto rabovanie vyrovnala. Poskytnem vám finančnú náhradu za škodu, ktorú spôsobila moja rodina a môj otec. A tak by takto. A koľko to podľa vás robí? No aká škoda vznikne v kuchyni, to vám proste neviem vyčísliť. Ale najviac som utrpel na zdraví. Nervy mám na Frankfurtce. Jak je takto po meste, takto by sa nás hľadol. A rozum, tak ten som potratil úplne. Nervy, to súhlasím. Ale prečo by ste mali potratiť rozum? Lebo, milá Eva, možno sa vám to bude zdať čudné a trošku unáhlené, ale ja... Radšej ešte raz. Milá Eva, možno sa vám to bude zdať čudné a trošku unáhlené, ale ja vás chcem požiadať o ruku, teda akože o vstup do manželstva. Tak v tom prípade ste naozaj potratili rozum. Ja čakám na tento dotazník. Vedel som, že vám bude na smiech, ale ja to fakt skutočne myslím vážne. Dúfam, že vám neprekáže ten boxer. Ukážte mi ho, ja ho roztrhám. Nemusíte nikoho trhať. Nejaký nie je. Idete na to nejako z hurta. Nezdá sa vám? Musím ísť na to z hurta. Viete, 40-ka na krku. Možno nejaký ten ročík viac. A chcel by som tú svadbu dostať do soboty pod strechu. Pozrite sa, vášho otca výborný. Celkom sa znesiem. Vám budem dobrým manželom, dobrým priateľom. A váš otec mi bude skvelým zaťom a ja budem dobrým svokrom. Vy ste popletení, ale ja naozaj čakám na ten dotazník. Nemôže ten dotazník nejaký čas počkať? Kolónku, stav, vyplníme ženatý, zatiaľ bezdetný. Ale mám skvelý nápad. Ste tvrdohlaví ako barán. Tak aj to tam môžeme napísať. Imro Repa, ženatý, bezdetný, tvrdohlavý ako barán. Ale viete čo, mám ten skvelý nápad. Čo je to za skvelý nápad? Môžem vás poboskať? Ocovky, na čelo. Vezmite vaše čelo. Ďakujem ste. Kladiola, pozri, Indriško sa zbláznil. Zažiadalo sa mu cukrovať. Prejdite si mi, počkaj. Necháš ju na pokoji! Kladiolka, pomôž, prvo sa mi na dceru. Určite, to je tvoja dcera? Sestry by si mal predstavovať. Pekný odborník, Petrusco. Vy máte aj dceru? Také
milá, ja vám to vysvetlím. Toto pekné, milé dievča je dcéra tohto podvodníka. To vám však zatajú. A jeho krásna dcéra sa stane mojou ženou, lebo ja našťastie nie som jeho syn. Hneď zajtra vybavím formalitu. A keby som si mal do soboty nohy zodrať takto po kolena, hej, a v sobotu ťa, ocinko, pozývame na svadbu. Samozrejme, svadobnú hostinu zaplatíš v hoteli Polana 15 000 korún. Ja vám dám 15 000, vy bezocilec jeden. No, super. Pani Klaviola, robte niečo! Ten pedočilec vás chce zrujnovať aj finančne, aj rodine! A môžeš prísť na svadbu aj s gladiolou. Ale iba ak si ju pichneš za klobu. Ustúpte! S vami sa porozprávam inokedy. Tebe je na nás zobrať pozavši, ako letíš domov. Mama, prosím ťa. Počuješ? Ešte si ju nepožiadal aj o ruku. A ona už tu babísku nazýva matkou. Eva, ty zabieraš vlastnú matku? Vy osoba! Nikdy by som si vás nezobral! Vy! Rafika je nás stará! Nemôžeš po vás byli mňa, ešte chcete zamotať hlavu aj mojej dcére! Čo mám robiť? Je to moja mama. Ibro, volaj doktora! Nejakého doktora! Eva, rakovnicu! Predsiedni, mama. Pekne som ťa nachytala, ty sukničkár jeden. Eva, vieš, čo o mne narozpráva? Ako na mňa nablízkal? Že vraj nosím čierne púzy, špinúny pod nosom. Čo? Že vraj ho vyháňam na polovačku miesto jazvečíka. A vrchol všetkého, že vraj smrdím pušným prachom. Vylez pod z toho stola, ukáž konečne, že si hlavne hodí zasypať za do trobky. Ja som z toho jelen. Čuž! Prosím ťa, odbroj! Ustúpte, lebo strelím. Ja púspaj do zúb! Púsne! Čo ste si spravili? Ja? Lahlo to dochovali. Zanúbel. Báboška. Moje srdce! Nehambíte sa na vlastného muža s brokovnicou. Kde s vami sa porozprávam inokedy? Iha, takto sme mať skladí. Silno sa zaplite, nie je zamknuté. To rozdiela. Veď vy ste poštár. Svete, vy si tu strieľate ako na divokom západe. Niekto strieľal? Čudné. Nevieme o ničom. Prechádzal som popod okna, keď padol výstrel. Určite ste sa zmýlili. Nahliadnite k susedom. Práve odtiaľ prichádzam. Tiež vraj. A vám, čo sa stalo? Nebudete mi veriť, zomieram. Vidíte? Chudák manžel blusí. Choďte mu pomôcť, tam je kúpe. Nech sa si uspleteš hlavu, a mi lopatneš.
Áno. Cecil Krútiková. Áno, áno, a toto je prosím jej manžel, Cecil Krútik. Počúvajte, neboj Cecil. Dobrá, zúdete. A my si vás predoláme. A všetky Krútikovci. Keď my vás už dokrútime. Viete do bytu a bezdôvodne upodozrievate ľudí. Ja sa pôjdem sťažovať do tej vašej organizácie. Ty poštár! Pán poštár! Všetci na koľa! Aj ty stara! Čo nepočuli ste? Ty sa Ferdiškom! Raz máš na spúšti, zrejme sa nešťastie! Keď poťahne tento cicik! Eva, Zlatko, vy vstaňte! A my dvaja sa porozprávame neskôr. Deti moje, ja mám svoje osobné... Ty si sa načisto pomiatol! Ticho! Tak čo, moja milovaná manželka? Som papuča? Nie! Som neschopný? Nie! A vyzerám ako uzlíček? Ešte, že čo? Ty si hotová! Húžva! Zveličuješ, a to nemám rád. Tak, svadba bude v sobotu. Pušku predám a za získané peniaze kúpime deťom kočík. A tebe kukársku knižku, naučíš sa variť. Áno, Ferdiško, naučí! Ale ty odvolaj, že mám fúzy! Ty si nechám naraz ja. A že smrti pušným prachom! Zaváňaš divinou. Predaj tu a vydušie. Tak, a teraz opakuj pekne po mne. Mužiček môj milovaný, Mužiček môj milovaný, budem si ťa vážiť a ctiť budem si ťa vážiť a ctiť a k narodeninám ti upletiem a k narodeninám ti upletiem. Ale ja neviem piesť, Ferdiško. No tak sa naučíš. Áno, Ferdiško, naučí. A k narodeninám ti upletiem, hoci aj Hubertus. Tak, a zavolaj tu vojenská disciplína. Pozor! Zavolaj nastúpi. Okolo? Chod! K príležitostiam výročia, rôzne akcie, či to bola svadba, za to sa ti chcem poďakovať, ktorý to musí povedať. Ďalej vám, milé matky, ženy, chutnú máte,
chcem vám popriať veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania, veľa úspechov. Za to, že sa staráte a vychovávate deti, pripravujete ich do života, pracovníci obecného úradu po ukončení vám odovzdajú.